Poloprázdne torzo niekdajšej kaplnky lemujú dve prastaré tuje. Ich vetvy škrábu v nebo pri seba menšom závane vánku. Zabudnutí blázni, zavraždení vlastnými rodinami, vojaci, ktorí zošaleli hrôzou z prvej svetovej vojny, úchylní vrahovia, sebevrahovia. Na Bohnickom cintoríne pochovali aj atentátnika Gabriela Principa, ktorý zapričinil svojím činom prvú svetovú vojnu. Okrem chovancov na cintoríne ležia náhrobky ošetrovateľov a radových sestier. V prvej polovici 20. storočia patrila nová moderná psychiatrická nemocnica v Bohniciach k najväčším zariadeniam svojho druhu v Európe. Na ploche 2,5 hektára je pochovaných viac než 4300 osôb. Tí, ktorí nedostali posledné pomazanie, skončili v kúte cintorína zašití vo vreciach a posypaní vápnom. Leží tu taktiež osoba, žena, ktorej menom by sa nemalo vyslovovať. Ide o známu Máriu Tomu, ktorá zomrela v roku 1912 vo veku 29 rokov. Táto žena údajne zavraždila svoje 2 deti a 6 cudzích detí. Spravila to kvôli duševnej chorobe, ktorá ju zužovala. Má to za následok to, že je Bohnický cintorín tak strašidelný a už ako len vstúpite na toto miesto hrozný. Zmiešané pocity, úzkosť a pocit chladu aj cez letné obdobie nesmie chýbať. Ahojte ľudia, tak nachádzame sa dnes na tom Bohnickom hřbitovie. Bohnický cintorín v Česku je jeden z najstrašidelnejších, čo sa týka vlastne toho zladu a celkovo tej atmosféry a toho, čo akí ľudia tu vlastne sú pochovaní. Už len za mňou, vidieť to asi nebude, sa nachádzajú hroby, ktoré sú zarastené, príroda sa s tým vyhrala. Vidíte za mňou, tam je vlastne koncová brána, takže ono je to vlastne toto celé až tam dozadu, potom druhá strana. Ale na tej druhej strane, tam, jak sa ide smerom hore, tak tam je to trochu zaujímavejšie, lebo je tam vlastne pochovaná aj tá jedna osoba, ktorú uvidíte potom po videu. Jak som tu, tak tá atmosféra sa trošku stupňuje a uvidíme, čo tu bude. Dnes video bude len čistý prieskum, je v pláne druhá časť s tým, že chcem, aby tu boli minimálne 100 lajkov, komentár áno, návrat. A plánujem sem ísť v noci s tým, že urobiť tu vlastne aj seansku ghost huntingu. Ideme sa na to pozrieť, takže zatiaľ. Je tu chladnejšie na 100%. A tam sú pomníky, tam pomník vzadu, tam vytrča, aj tu, tamto dobre, ty kokos. Tie stromy, aké sú obmotané, že s tými, takto, ste videli. Pomníky. Tu je pomník ďalší, to hroby. Lidi. Ty vole. Budem pozrieť k tomu. Márnica? Tu je, Maria tu má. Brutál, ty kokos, normálne. Tiež ďalšie pomníky nejaké. Ľudia, dívajte, čo je predo mňou. Čo to bolo? Samozrejme, že sme prišli v pokoji a miery, aby všetci v vlastnom tom živote vedeli, že sme sa neprišli nejako robiť nejaké zlo alebo také niečo.
Ty kokos, ľudia, toto je extrém. Akože konečne potom, ako som videl už aj na internete tie rôzne videá, tak som to nakoniec originál na tomto mieste. Tak vlastne dostal nakoniec. A poviem vám, že ako tá atmosféra je extrémna. A to sú nejaké schody ešte. Ľudia, ty vole. Tu dole čo si ide. Toto je presne ten oný. Tady sa dá dostať, že? To mu ver. Aha. Extrém. To sme vlastne obišli. To sú nejaké pomníky ešte. Poďme sa tomu pozrieť. Počula si to? Poď sa. Tuto vlastne ľudia chodia. Čo to je? To je vlastne cesta za tým. Tu je vlastne cesta, vieš, za tým. Akurát tam išli. To je vlastne všetko tá budova dookola takto. To je nejaký chodník. Ja by som išiel pozrieť ešte, že sme prišli, tak tam trochu hlbšie. A potom sa vrátime vlastne k tejto budove. Akože tam je nejaký pomník vzadu. Ale tuto tá tuma, ty kokos, ja som tuto už videl tie videá. Tak vlastne neviem nejak toto je ten najznámejší pomník a vlastne osoba, ktorá tu leží. Tu sú tie hroby, ty kokos, toto je neuveriteľné. Ináč história, sami vrahovia, vraj sami vrahovia a sami zavraždení. Nikto normálny tu nie je pochovaný. Toto je jeden z tých najstrašidelnejších cintorínov v Čechách a neviem, či aj v nejakom širšom okolí. Čo sa týka vlastne ako okolia Čiech, pravdepodobne. A tuto je nejaký si pomník. Pohode? Ideme to pozrieť ešte. My z toho obídeme. Čo to je? Obídeme si to vlastne. Tady to potom ideme ešte k tomuto pozrieť. Cítiť nejakú farbu alebo niečo. Ty vole, dobre je to. Tu samý pomník. Toto niečo bolo. Tu, ak vidíte, všade vlastne niečo sa nachádza, to už je všetko zarastené. Bez toho, aby sa to nejako opravovalo, lebo toto nie je len také miesto na odpočinok pre normálnych ľudí. Kokos, ale fú. Toto je nejaké cestičky. Poďme toto cestičkou potom. No, tuto v noci ľudia, to by bol strašný náklad. Čo to je zarastené? Bové, čo to je? Chodníky sú tu inak porobené. To sú všetko hroby toto? Ale fakt. Toto je čo? To je zaujímavé. Ďalšie pomníky tu. Tu ďalší. Toto. No a tu sme vlastne pri tej budove opäť. Tak idem sa tam pozrieť zozadu. Škoda, že tu nemám ten ekvip, ľudia, to by bola pecka. No okej, idem dole. To je zaslepené, tam nikde nejde. To vlastne ide takto dole a tam je on koniec.
Tam musí byť niekde desi inde ten vstup. Pre dnešok to bude asi všetko. Už sa nám začína stmievať. Možno to trochu není aj na tom telefóne vidieť, ale už je tu trochu také prítmie, takže pôjdeme odtiaľto preč. S takým pocitom ľudia, že ten pocit je taký, že ja som tomu ani moc neveril, že aká je tu atmosféra, a tá atmosféra je tu strašne silná. A keď som zvedavý, keď prejdem cez tú bránu ako von, tak sa budem potom cítiť. Takže ahojte, a ak chcete druhú časť tohoto, ísť v noci a urobiť ghost hunting, tak viete, čo máte robiť. Minimálne 100 lajkov a komentár áno. Čus. Ahojte ľudia, tak týmto videom sa chcem ešte vyjadriť k pár veciam z miesta Bohnický cintorín. Čo sa týka vlastne, sú tam dve veci, ktoré mám chcem povedať. Tak začnem tou prvou, jedná sa o kvalitu videa. Bohužiaľ, kvalita videa bude trošku netradičná, pretože som nahrával z telefónu. Nemal som pri sebe žiadny equip, žiadne prístroje, stabilizátor a veci podobné. Jedná sa o to, že jednoducho tam bude možno robiť problém aj ten zvuk, sem tam, aj vlastne ten obraz. Takže za to sa chcem ospravedlniť. Druhá vec je tá, čo sa týka pocitov. Pred vstupom na ten cintorín sa začala tá atmosféra trošku stupňovať. Po príchode za brány tohto cintorínu už to napätie tam stúpalo. Poviem vám ľudia, fakt, ako tam bola trošku chladnejšie, ako je to možno pre niekoho smiešné, ale fakt naozaj. Ten pocit tam bol hneď nárazný, takže som to cítil, že jednoducho je tam nejaká energia, je tam minimálne nejaká energia. Keď sa už išlo k tým náhrobkom aj tej známej ženy, ktorá tam leží, a ostatným hrobom, potom aj tie kaply, tak tam už to bol extrém, čo sa týka vlastne mňa. Či spávam v pohode, všetko je to v poriadku, dúfam, že to tak aj ostane. Celkovo ten pocit, jak som tam bol, jak som potom vyšiel z toho cintorínu, tak už potom to napätie klesalo, takže ja si myslím, že tam je to veľmi silné miesto, veľmi silné prostredie, ten cintorín. Vzhľadom na to, akí ľudia tam jednoducho sú na poslednom odpočinku, sú tam jednoducho vrahovia, sebevrahovia, bojáci z prvej svetovej vojny, ktorých jednoducho, poviem to tak, preplo. Schizofrenici, dokonca sú tam aj ošetrovatelia, tých pacientov, radové sestry. Už vo videu budete vidieť aj, že som spomínal, už dvakrát je to na tom spomenuté, návrat nejakou noci okolo 11-12 hodiny, pričom chcem tam robiť vlastne seansu ghost huntingu. Ešte to teda dodám, ak by ste mali záujem pod video 100 minimálne lajkov a komentár áno, návrat. Áno, návrat. A ak to tam bude, ak sa ma to bude páčiť, bude na toto video celkom ohlas, tak to pre vás spravím na 100%. Potom ma sledujú na 100% na YouTube kanály, môžem ma tomu sledovať aj na Instagrame, kde potom budem dávať takéto nejaké útržky toho, kde sa pôjde, čo sa chystá. A to je asi všetko z mojej strany, budem sa s vami učiť a dúfam, že sa vám to bude páčiť a príjemné pozeranie. Ahojte.